Okay, takže čo ľudia, vydávam znovu videa o hre The Walking Zombie 2 a minule sme skončili pri tejto misii, ja som ju teraz zapol, len ešte som mal nejaký problém s mobizom. Teraz som zapol, ok, teraz neviem čo mám ísť, mám asi ísť sem, ok. Ináč ďakujem za tú minulú podporu, tam bolo proste 27 zhľadnutí za 11 hodín, vy ste úplne že nice. Minule sme si kúpili tú novú zbraň, som na ňu zvedavý. Kde sú tí zombici? What? Kde ste? Ty kokos, to čo je za zbraň? To je jaká silná, on dlho sa prebíja. Ale tak kde sú? Ja si zaberiem sekeru, aby sa mi nemenali do nej náboje. Ale veď mám do nich skoro 1000. Ty kokos, to dal 105. No aj silnejšiu zbraň som ešte nemal, ale ešte si musím dať fazulu. No dve fazulky. No jednu. OK, ideme, prídeš. OK, trochu mi prepína. OK, berem si sekeru a idem po nich. Po bastardoch. BOOM! Tak už ale tá sekera už nie je taká silná, jak bývala zo začiatku. Ale Peťa stála iba 3000. OK. Bum, v minulej časti sme vypáčili trezor, takže nice. Kite, bum, šokoláka. To by sa robí také 10 minútové, alebo proste nejak 13 minútové časti, ale že asi tak 3 za jeden deň tie časti. Chápeš. Keď teraz máme ísť niekde sem, čo tu máme robiť? OK. Opravu napájanie, ok. Nejak dlho bežím. What? Ok. Opravím napájanie. Bang. Pripoj počítač k systému odebíže na otvorení dverí. Kargom first. Ok. Beriem si zbraň, ktorých budem takto snajpiť cez okno. Dáme headku cez okno. Počkať. Oh shit, preby si! Kde? Mám ísť hore, alebo tu. Hra. Boom. Easy, ja už som profi. Easy. OK. A to už bude asi... Aha. Dostaň sa... Čo? A kde mám ísť? What? Dostaň sa do vedecké základny? Oh shit. To sú nejaký obrnení ty kokos, to koľko majú výdrže? What the heck? A toto čo je za misiu? OK. Ježiš, to čo je za reklamu pre Boha? Kriste, pane. Ja nemôžem za to, že tam chodia hen také divné reklamy, bude OK? Sorry. Barel je kámoš. To viem. Jako... Počkať, pes? Bum, ale ako tie barely sú dosť veľký kámoši. Jako ta sekera není zlá, ale zas už asi ty střelné zbraně jsou jako lepší. Kde jsou ty cápci? Aha. Jaká hetka no scope. A i teraz taky no scope trochu. Tak jde mi baví jen v straně, ok, lekáreň, zničený komín, dostanu se přes na střechu. Mám ísť pre nejaký komín na strechu a mám nájdiť dynamit. Ja si prebijem. Radšej si prebijem. Ja som to vedel proste, že tu niekto bude. Ja som to mal proste v krvi. Proste som mal taký tuch. Hej, zozadu? Špíny. Čakaj, počkajte. Si vás úplne
Бум, бум, бум. Бенгеренге. Кузлата! Let's go. Динамит, бенгеренге. Набием си. Эй. Идем, идем о нечо отпраскнуть. Берем си секирку, вам подсекам те ваши гнусные грибы. Что нам робить? Положить. Оу, шит! Tento tu vylezol z týchto hnuseckých oných, hnuseckých bordelov. Vždycky si musí dávať pozrieť na tie bordele. Super zle. Pau, pau. Oh. No, čo teraz? Karlovú. Aha, ja mám ona. Asi cestu tu vyliezť. Nice. Bum, bum. Bum, bum, bum. Nie tu niekde tento bordel, že by tu vyliezol? OK. OK, lekarnícky bereme, vzít. To je? Nice. Toto bol very good veterman. Ideme splniť ešte tento questík. Stúp. Dobre, ako my sme získali zbytek zlata, tak je to ako nice. Okay, very good return. Aha, tu ich prilákam. OK. A ako, čo máme urobiť teraz? Skade oni budú prichádzať? Ja oni na mňa vychádzajú z budy, ako takí psi. Psisko. Ty ko... Kos, to čo som mu dal za 210 úplne no scope head. Ja som ho trafil niekde do obličky alebo do hlavy proste. Bum, čau, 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 čau. Ale ako tá sekera furt nie je taká zlá, lebo ako neviem asi náboj, proste taká pohodinda. OK, tu už použijem asi zbraň. Si prebijem, určite. Barel. Nice, to mi ušetrí len dva náboje. OK. Práškovia. Bám jeden, bám druhý. Tak ty dostaneš. Psi zlý, nechutný. OK. Je to dobré, proste, jak dávaš proste do hetky, aj tých psov proste nič taký vneš. Čo je tu? Jaký trezor? Nič? Na čo je tu ten barák? Niečo hore ešte. Ešte hore! To je vše. Ty kok... Aj, ja som tak vedel, že tu bude nejaký jumpscare. Mi teraz zamrazilo. Poďme, ja to musím predýchať, dočkajte. OK. Robím, ako keby to bolo niečo hrozostrašné, ale... Vám sa to nezdá, ale ako fakt je to trochu creepy. Ja som to tak vedel, že niečo som počul vzadu za mnou. Bám, hetka. Ty koľko zále, táto zbraň je proste úžasná. A úplne, že je brutálne silná a úplne má veľa nábojov. To bola dobrá investícia, fakt. Ale ako vážne. Bum, bum. Okay. Kde sú ešte capci? Čo? Kde ste? What? Hej, chlapi? To ja vás musím hľadať, ako vážne. Ach, a čo je toto? Aha. No tu si, nazdar. Easy. OK, ideme asi... Čo to je za toto fujkr? Ľudia, ja sa to nemôžem, OK. Ja to proste nemôžem.
Tak poďme do Woodlandsu. Stop. Pokračovať. OK. Odovzdáme questy. Čus, bráško, tu mi dáš nejaký onej peperona. Vodce čusí, bráško. Díky za kartu, neviem ani čo to je, ale však dobre. Tak ja si to ani nečítam, lebo to keby som si mal čítať, tak to učítam asi pol roka. Díky za oblečenie, ktoré aj tak už mám lepšie. A to sa čo je, ty kopnem do hl... Okej, nie, robím si srandu, okej. Čo mi to náš? Čo mi to ona? Počkaj. Wow. Vážne super. Level up na 200%. Jasnočka. Díky za benzínu, brášku. Daj mi toto, si prečítam. Okej, schopnosť. Do čoho si to dám? Dám si to asi do kritických zásahov. Ale nie, dám si to len nakupovania. Okej. Tu máme nejaké koliesko. Aha, zadarmo. Tu máme benzín. Tu si môžeme toto zatočiť. Útok plus 10%. Okej. Jivík obchodníkové. To mi dá... Vstupní karta, vedecké základné, okej. Tisíc. Okej. Čo mu môžem predať? Nič. Toto mám, bráško. Ešte silnejšie. Počkať. Čo keby ešte na záver by som si proste akože... Keby... Mi sa zdalo, že to sa tu dá niekde nejak... Aha, vylepšiť. Takže to je takto trošku už moc ako... Trošku drahšie, no. Trošičku iba. Rozplyt kritické poškodenie. Veľkosť zasúženia. Není. Poškodenie. Tak toto sa neoplatí pre Boha, to koľko stojí, to si radšej môžem kúpiť asi nejaké auto, alebo... Alebo... Neviem, tak... Ja si ich nechám, tí zlateky, okej, ľudia. Nebudeme to zdržovať, majte sa odber, dajte like, odber. Prosím, dajte ten odber, okej, prosím.